11. apríl sa na Slovensku niesol v znamení Dňa narcisov. Túto jedinečnú verejnoprospešnú finančnú zbierku usporiadala Liga proti rakovine už po 23. raz. Tisícom dobrovoľníkom oslovujúcich ľudí v uliciach miest patrili aj žiaci a učitelia Holíckej základnej školy na Bernolákovej ulici, ktorí sa opäť zhostili úlohy hlavného organizátora tejto kampane v našom meste. Ako prví podporili verejnoprospešnú zbierku ľubovoľným finančným príspevkom žiaci na základných školách na Bernolákovej a Školskej. V každej stried, ktorú s pokladničkami navštívili, žiacky dobrovoľníci vysvetlili, čo je podstatou tejto zbierky a prečo je potrebné na ňu prispieť. Na Slovensku pribudne každoročne 34 tisíc ľudí s diagnózou rakovina. Ľubovoľným príspevkom a pripnutím narcisu dobrovoľní darcovia vyjadrili spolupatričnosť a ochotu pomôcť ľuďom postihnutým onkologickým ochorením. Dobrovoľníci zavítali nielen medzi školákov, navštívili aj niektoré inštitúcie a tiež Holícky mestský úrad. Okrem zamestnancov jednotlivých oddelení patrili k štedrým darcom už tradične i primátor a prednostka mestského úradu. Úsilie žiackých dobrovoľníkov opäť podporili členovia Holíckej jednoty dôchodcov i Slovenského zväzu telesne postihnutých, ktorí so žiadosťou o príspevok oslovili ľudí v uliciach. Počas Dňa narcisov sa v Holíči podarilo vyzberať doteraz druhú najvyššiu čiastku. Na konto Ligy proti rakovine pribudlo 4213 eur, vrátane 28 eur, ktorými prispeli v tento deň účastníci besiedky základnej umeleckej školy. Poďakujme všetkým šlachetným darcom, ktorí v Holíči venovali finančný príspevok a pomohli tak Lige proti rakovine, najmä na realizáciu projektov pre onkologických pacientov počas celého roka.